Kacinom. Maďarský dôstojník vystúpil s Nílašom Kacinom a začal nútiť občanov, aby išli robiť zátarasy a barikády. Medzi nimi boli aj traja bratia Bučekovci, Fero, Florián a Štefan. Keďže boli už unavení z práce a neustáleho obťažovania a týrania, nahnevali sa. Nílaš Kacina vystrelil do vzduchu a vtedy v zápale hnevu jeden brat, Fero, mal v ruke sekeru a vyrazil mu pušku z ruky. Kacina začal utekať, chcel preskočiť plot. Fero utekal za ním a zaťahol mu sekeru do hlavy. Nílaš Kacina umiera na plote. Druhý brat Štefan berie pušku zo zeme, ktorou maďarského dôstojníka udrel do hlavy. Dôstojník padol na zem. Mladý vojak sedí v aute, naštartoval a išiel po nemecké posily. Ty najmenší. Chuďák. Dôstojník nemeckej armády vydáva rozkaz, aby maďarského dôstojníka ošetrili. Bratia Bučekovci začnú strieľať po Nemcoch. Vojaci paľbu opätujú. V prestrelke jeden brat dostane smrteľný zásah a druhý dostane guľku do brucha. Padne na zem a kričí od bolesti. Tretí brat je schovaný za plotom, odkiaľ strieľa, kým mu nedojde munícia. Nemci hádžu granáty a on ich hádže naspäť. Nemecký vojak použije protipancierovú pesť a vystrelí na dom. Nastane výbuch a dym. Bratia už nemali muníciu, tak ho Nemci zajmú a pripravujú verejnú popravu.
Katastrofka. Ovdje koliko ide. Ovdje koliko ide. To je tamo
Kde? Nevidela tam. Ne. Vtedajší farár František Gracer, ako aj s učiteľom Karolom Markovičom, zachraňujú situáciu, aby nenastalo k ťažkým represáliám po Bučekovskej tragédii. Našťastie podarilo sa. Všetky youtuberi. Čo má na čele? Červené podpísané. Ľudia odchádzajú na nútené práce. V nasledujúcom mesiaci sa Nemci pripravujú na ruský útok, ktorý nastal 28. marca. Velenie Červenej armády nariadilo letecký prieskum už pred večerom 28. marca 1945 a pokračoval aj v ranných hodinách 29. marca. Sovietske lietadlá ostreľovali palebné postavenia nepriateľa. Podobné útoky uskutočnili aj na odstavené vlaky v Šuranoch, Nových Zámkoch a v Palárikove. Nemci boli vyľakaní a nervózni, hoci im poslali posily vrátane jedného tanku, ktorý mal blokovať postup Červenej armády v Šuranoch. Tank operoval v priestoroch Cintorínskej ulice, kde bol pre neho vybudovaný protitankový úkryt. Neskôr sa presunul k frontovej línii a ostreľoval sovietske jednotky. Musel sa dať na ústup do časti mesta Argentína, kde ho sovietske lietadlá zlikvidovali pri mestskej tehelni. Potom zhodili niekoľko bomb malého kalibru v priestore Cintorínskej a Gorkého ulice, nakoľko tu bol veľký pohyb nepriateľa, ktorý naťahoval telefónne káble. Večer útok prerušili.
Na okraji Šurian mali Nemci vybudované zákopy, z ktorých ostreľovali útočiace jednotky. Sovietski ženisti vybudovali most na rieke Nitra, lebo pôvodné mosty vyhodili Nemci do vzduchu. Dňa 28. marca medzi 3:45 a 3:46 viedol Kozulin 4 lietadlá Jaky patriace k ochrane a podpore vojsk Plieva v oblasti Šurian. Leteli vo výške asi 1500 metrov. Vtedy na nich zaútočili 4 nemecké Messerschmitty. Lietadlo z vedúcej dvojice, ktoré pilotoval Mitrofan Jefimovič Kovaľ, bolo zasiahnuté nepriateľským stíhačom a neovládateľné dopadlo takmer 2,5 kilometra severovýchodne od Šurian. Cez noc upevnili Sovieti drevený Ondruškov most na rieke Niterke. Ráno 29. marca pokračovali v útoku. Celkovo za oslobodenie Šurian padlo 16 sovietských vojakov. Ruské vojska začnú zbierať svojich zranených vojakov a obsadia strelecké pozície Nemcov. V prípade ďalšieho útoku sú pripravení, ale už nebude treba. Tadlo. Kým čakáme na letecký útok, možno nezaškodí zo pár upresňujúcich informácií. Na nemeckej strane v obrane Šurian stáli predovšetkým jednotky tankovej divízie Feldherrnhalle 1, ktorý zbor tiež sa volal Feldherrnhalle, tankový zbor Feldherrnhalle mal tu v Šuranoch aj svoje veliteľstvo a na sovietskej strane útok vykonávala 10. gardová jazdecká divízia generál majora Šmujla. Aj keď išlo o jazdeckú divíziu, treba povedať, že každá sovietská jazdecká divízia v tomto období už disponovala aj jedným tankovým plukom, ktorý bol vyzbrojený legendárnymi tankami T-34-85. Nemci, ako sme už počuli, mali k dispozícii iba jeden jediný tank. S najväčšou pravdepodobnosťou išlo o Panther, ďalšia legenda druhej svetovej vojny. A hoci celá táto divíza Feldherrnhalle 1 mala k dispozícii vyše 40 týchto tankov, ale treba si uvedomiť, že bránila veľmi širokú líniu, prakticky od Komárna až po Šurany, takže tie tanky mohla nasadzovať iba v malých skupinkách alebo takto po jednom. Teraz môžete vidieť, ako nemeckí a maďarskí vojaci pripravujú improvizované zátarasy z osnatého drôtu, vrecia s pieskom, ktoré mali narýchlo stabilizovať ich obranu. Totiž už od rána 28. marca 1945, kedy sovietské jednotky spomínanej 10. gardovej jazdeckej divízie dobili Ulany nad Žitavou a okamžite sa presúvali smerom na Šurany, ktoré predstavovali veľmi dôležitý dopravný úzol. Nemci ešte boli čiastočne posilnení ústupujúcimi jednotkami 357. pešej divízie generál poručíka Jozefa Rintelena. Tie ale boli už v takom rozklade, že veľmi nápomocné neboli. No a už sa nám objavuje pomaly lietadlo, ktoré bude simulovať vzdušný útok. Пускай удостраивались. Лучше
get listed.